Zuzanitko, tohle to je tvoj typ, jo? Tak áno, akože si celkom sympatický, ale som si všimla, že viaceré baby akože nestiskli červené tlačítko. Obzvlášť tu na slečná Jana, pretože s jej ksichtom zostane navždy panna. To by si si želala, ale ja mám dieťa. Houston, máme Jakub, problém. Jakub, môžem sa vyjadriť? Samozrejme. Áno, isté, vyjadri sa. Ja si strašne vážim svoju hrozne inteligentnú kamarátku a známu. Ďakujem. Ktorá sa o mňa takto strachuje, že aby som sa jej našla niekoho. Ja sa o sebe teda vôbec nebojím, ja už dieťa mám, to ty nevieš. Zaujímavé, že si tu. Ale zaujímavé je, že rozprávaš do toho, keď ja rozprávam. No dobré. Zuzka, ovládaj sa. Ja by som iba povedala, že vôbec ma nepozná toto dievča, vôbec za mňa nemá prečo Pane, hovoriť a ďakujem pekne. Podľa mňa si sympaťák. Toto je, že dusno a že nad Tatrou sa blízka. Počuj, že akože ešte nič a už dve sa pohádali. Prvý dojem. Připomíná mi to hip-hopovej battle, tak poď, jaký tam máš ešte prichystaný rým, poď. Ja som natoľko inteligentná, že sa vzdávam. Ó, oh, super. Jana, Zuzany, tate. Dvě nejlepší kamarádky, podľa mňa ste, že jo? Na život a na smrt, na tú smrt hlavne. Tak. Tak, nejdřív pochválime Tomáša a pak urazíme Janu. Co ty na to? Jano? Klidek. Jo, já jsem naprosto klidnej. Mít Zuzany tu v zádech, to je to člověku. Navíc, když začala žádlet na moji holku. Tomu verím. Ale asi budeš chválit Tomáše, ne? Nebudem přidávat... Nie, vůbec. Do kotle. Já jsem iba reagovala na to, keď ma ona urazila. Jistě, ale budem se ráda venovat Tomášovi, velmi příjemný, velmi pekný muž. Aj pôsobíš na mňa príťažlivo, ale som sa rozhodla obetovať a venovať vlastne, keď dá šancu Zuzke, keď ti sa jej páčiš. Ty miluješ horolezení, podľa mňa, že jo? Správne, chodím Opravdu? Voziť. Fakt, ano, ja robím ve všetky športy skoro, čo spomínal. Jo, a to znamená, že z toho dôvodu si zmačkala, že nechceš dělat to, co samý. Popravde, zase by som rada urobila radosť Zuzke. nie, robím si srandu. Nie je to o tom? Krapné. Máš, Jano, veliký štěstí, že si vzal dneska Zuzany ta šaty, protože kdyby měla kapsičku, tak už se v té kapsičce otvírá kudlička. A tak by si na mě neprišla. No já bych to tam neprovokoval, to je rychlost potom, to je rychlost. Jakub, ani mě velmi nepoznáš. Aha, dobře.